Hele, nikdo tu není? Nikdo tu není? Ještě je čas. Ještě je čas. Dáme 90 vteřin. Ale je to naše chvíle. Já tomu úplně věřím. Já tomu taky věřím. Uděláme díru do českého internetu. Přesně tak. Teď je tady ta chvíle, dámy a pánové, kdy tu nikdo není, Killer tu není, Maty tu není, nikdo tu není. Ale? A proto cože? Tak, toto mě. Von, oba, tam, ale, do vlastného kuta studia, do vlastného kuta, tam záleží. Začíná mojich 90 vteřin. Joss Whedon si urobil vlastných X-menov. Akurát sú to ženy a odohráva sa to v 19. storočí. Seriál The New Verse sleduje skupinu inteligentných žien, ktoré vládnu zvláštnou nadprirodzenou silou. To sa samozrejme nepáči širokej verejnosti, predovšetkým jej gentlemanskej časti. Ženy tak spoja svoje sily, aby sa navzájom chránili. Babylon 5 sa konečne doškal poriadného HD remasteru. Stojí za ním spoločnosť HBO, ktorá ho pridala na platformu HBO Max. K nám sa seriál dostane spolu so službou HBO Max. O pridaní na HBO Go sa zatiaľ nevie. Romantická komédia Asi se zblázním sa hrá so stereotypom jednej noci. Po tom, čo Adri a Karla zažijú divokú noc, dohodnú sa, že na seba zabudnú. To sa Adri mu nepodarí a rozhodne sa Karlu vyhľadať len, aby zistil, že je zavretá v bláznici a skutočne si nič nepamätá. Romantická komédia sa na Netflixe objaví 26. februára. Pacific Rim dostalo vlastné anime. A pretože ide o film, ktorý bol anime inšpirovaný, kruh sa uzatvára. Dej sa dohráva dlho po druhom filme. Austrália padla, program Jägerov bol ukončený. Dvojica súrodencov sa ale v tejto zemi nikoho snaží nájsť svojich rodičov za pomoci starého, poškodeného Jägera. City horror Cloverfield z roku 2008 sa dočká priamého pokračovania. Hoci sa v tomto univerze odohrali už ďalšie dva filmy, vždy išlo o prerozprávanie udalostí z pohľadu inej skupiny ľudí. Nový film bezprostredne nadviaže na ten pôvodný, avšak odkloní sa od found footage rozprávania. Marvel oznámil dokumentárny film Behind the Mask. Ten sa zameria na konkrétnych superhrdinov a zločincov, ich ľudskú stránku, ale aj konkrétnych autorov či umelcov stojacich za najznámejšími komiksovými príbehmi. Za najrýchlejším spravodajstvom na internete stále stojíme my a to bude platiť aj v pondelok pri ďalšom dieli 90 vteřin. Zdar! Hej, Killer tu není, tebe. Krásný večer, video, dámy, pánové. Vy, co se díváte tady na těch YouTubech, nebo jak se tomu říká. Je to těžký. Je to velmi těžký. Každopádně tady jsou dvě videa, koukněte na ně. Jedno je naše, jsme měli natažení, to je důležitý. A to druhý, to je jedno. Jaký tady video, tak když chcete, tak na něj můžete taky kliknout samozřejmě. Ale hlavně napřed koukněte na to horní. A potom, až případně, když bude čas, na to spodní. Nějaký, náhodný. Co tady zase robíte? Ne, ne.